S názvom Východoslovenské múzeum Košice som sa stretol ako mladý začínajúci direktor Kysuckého múzea v Čaci v roku 1986 a potom sa s ním stretával ako človek, ktorého zaujíma história, dejiny, ako aktívny verejný funkcionár v oblasti kultúry. A v posledných rokoch, konkrétne v roku 2005, ako riaditeľ múzea v Červenom kláštore. Múzeum Červený kláštor by nebolo nebyť Východoslovenského múzea, pretože práve toto múzeum otvorilo v júli 1966 v rámci rekonštrukcie celkovej obnovy kláštora Kartuziánov v Červenom kláštore múzeumnú expozíciu. V roku 1999 odišlo, aby sa v roku 2008 vrátilo. A vďaka nemu môžeme fungovať ako múzeum Červený kláštor, pretože drvivá väčšina zbierkových predmetov je práve z tohto múzea. Takže nie je pravdou, že dvakrát nevstúpiš do tej istej rieky. Východoslovenské múzeum v Košiciach to dokázalo. Chvála Bohu, vďaka tým múzeum.